Keď nám finančné trhy poklesnú viac ako 10%, čo sa deje práve teraz, tak sa dostávame do tzv. Korekcie. To znamená, že sme stále v tom rastúcom bičom trhu, ale sme v korekcii, je tam nejaká úprava. A túto situáciu bežní ľudia, nazvieme ich pasívni investori, ak si sporia, neznášajú. Pretože sa boja, panikária, vidia, ako im klesá hodnota účtu, vyberajú peniaze a podobne. Lenže aktívni investori, tak oni túto situáciu práve že milujú, pretože majú lacnejšie akcie, ktoré dokupujú, sú trpezliví a vedia, že v budúcnosti sa im to oplatí a budú ešte bohatší. A preto sa aj vy musíte správať ako aktívny investor. To znamená teraz vydržať, teraz nevyberať peniaze, teraz nepanikáriť, teraz radšej dokupovať. Ak si sporíte pravidelne, posielať si stále ďalej čiastku, dokonca aj vyššiu, a v budúcnosti na vás čaká tá sladká odmena v podobe veľmi pekného účtu. Tak nezabudnite, investovanie je cesta.